Pre diabla nie je nič sveté. Nezlekne sa ani miesta, kde sa stretávajú nábožní veriaci. Je si nájsť cestu aj do kostola, podobne ako si kedysi našiel cestu do Kafarnaumskej synagógy. Ale nepredbiehajme. Počúvajte ďalšiu epizódu podcastu Náboženstva pre dospelých. A nie, nemám v úmysle venovať diablovi viac pozornosti, než je to nevyhnutné. Na základe rozprávania o prvom Ježišovom exorcizme, o ktorom hovorí Marek v 1. kapitole svojho evanjelia, sa chcem zamerať na inú otázku. Čo ten Ježiš na nás vidí? Po krste v Jordáne odišiel Ježiš vedený Duchom Svätým do púšte. Marek to lakonicky zhrnul do dvoch viet. Na púšti bol 40 dní a Satan ho pokúšal. Bol medzi divou zverou a anjeli mu posluhovali. Odtiaľ odišiel do Galilei, presťahoval sa do Kafarnauma a len čo v sobotu vošiel do synagógy, zase narazil na nejakého démona. Práve bol v ich synagóge človek posadnutý nečistým duchom. Čítame v 23. verši 1. kapitoly Markovho evanjelia. Na diabla môže človek naraziť hocikde, zhromaždenia veriacich nevynímajúc. S tým treba jednoducho počítať. Ale žiaden strach. Ak Marek spomína túto epizódku hneď v 1. kapitole, je to možno preto, aby sme si všimli a raz navždy zapamätali, že Ježiš má moc nad démonmi každého druhu. Lebo v tej synagóge diablovi Ježiš prísne rozkázal: mlč a vidí z neho. Nečistý duch ním zalomcoval a s veľkým krikom z neho vyšiel. A bolo vybavené. Kto to z neho vyšiel? Katechizmus katolíckej cirkvi učí, že Satan alebo diabol a ostatní zlí duchovia sú padlí anjeli, ktorí slobodne odmietli slúžiť Bohu a jeho plánom. Ich voľba proti Bohu je definitívna. Takže nech sa deje čokoľvek, názor už nezmenia. Nie, že by nemohli. Nikdy nebudú chcieť. Slovom diabol označujeme osobu, Satana, zlého anjela, ktorý sa stavia proti Bohu. To slovo diabol je z gréckeho diabolos, čo znamená ten, ktorý sa vrhá krížom cez Boží plán a cez dielo jeho spásy. No a keď cirkev verejne a s autoritou žiada v mene Ježiša Krista, aby nejaká osoba alebo nejaký predmet boli chránené proti vplyvu zlého ducha a vymanené z jeho moci, hovoríme o exorcizme. Ľudová múdrosť hovorí, že čert nikdy nespí. To je vlastne pravda. Diabol je duch, nemá telo, neunaví sa, aj keď vie byť hrozne únavný a nepotrebuje teda ani spať, ani oddychovať. Môžete si byť istí, že vám nedá pokoj ani vo sviatočný deň. A propos sviatočný deň. Pre Židov je Svätá sobota, 7. deň týždňa, ktorý Boh prikázal zasvetiť. Slovo sobota má pôvod v hebrejskom šabat, odpočínok. Sobota je biblický 7. deň. Kristus stal z mŕtvych v nedeľu, v prvý deň nového týždňa a nového zákona. A preto kresťania od samého začiatku slávia ako posvätný deň nedeľu. Ale späť do synagógy. Nevieme, čo v ten deň Ježiš v synagóge hovoril. No je isté, že ich to nenechalo bez pohnutia. Jeho slovo sa každého nejako dotklo a niektorí sa cítili aj dotknutí. Práve, hovorí Marek, bol v ich synagóge človek posadnutý nečistým duchom a ten vykríkol: čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zničiť? Viem, kto si. Boží svätý. Diabol je duch, nedá sa vidieť. Len občas môžeme vnímať jeho prejavy. Väčšinou si ho ale uvedomíme až vtedy, keď nás zavalia dôsledky jeho pôsobenia. Čo Ježiša do nás? Nuž, Ježiš vidí to, čo my nevidíme a má moc s tým urobiť poriadok. Pripomína mi to jednu miniatúru od holandských bratov Van Limburgovcov. Ježiš v Kafarnaumskej synagóge, okolo neho sa tlačia ľudia v honosnom oblečení. Posadnutého človeka nemôžeme prehliadnúť. V predstave Van Limburgovcov je to žena, za ňou stojí muž, drží ju. Asi práve omdlela a jej manžel ju v poslednej chvíli zachytil. Vyzerá ako bezvládna bábka, ktorej práve niekto odstrihol vodiace šnúrky.
Umelec tým zrejme naznačuje, že démon, ktorý mal v moci telo posadnutej, ju riadil ako nejaký bábko-herec a na Ježišovo slovo ju opustil. Nad jej hlavou vidíme okrydleného démona, ktorý práve opúšťa jej telo. Ježiš sa na ňu úprene pozerá, ako keby videl niečo, čo iní vidieť nemôžu. Inak žena je celá špinavá a je oblečená v potrhaných, ušmudlaných šatách. A ja mám z toho obrazu dojem, že ostatní to ani nevnímajú. Možno preto, že to, čo vidíme, to ušmudlané, zodraté a deravé oblečenie, je v skutočnosti odev jej duše. Pripomína mi to krstné rúcho, kedysi krásne a snehobiele a teraz zničené hriechmi. Čo ten Ježiš na nás vidí? Už napríklad to, ako je oblečená naša duša. Ako je oblečená tvoja duša? Je čas si na to posvietiť, hovoríme tomu spytovanie svedomia. Katechizmus o tom hovorí takto. Na prijatí sviatosti sa treba pripraviť spytovaním svedomia vo svetle Božieho slova. Najvhodnejšie texty na tento cieľ treba hľadať v desatore a v morálnej katechéze evanielií a listov apoštolov. Reči na vrchu a v ponaučeniach apoštolov. Božím slovom si teda môžeme tak povediac posvietiť na svoj život, aby sme aj my na sebe videli to, čo na nás vidí Ježiš. Ako na to? No katechizmus hovorí, že najľahšie to ide s textami, ktoré obsahujú morálnu katechézu alebo ponaučenia. Ale môžeme k tomu využiť aj iné biblické texty. Jednoducho, prechádzame verš za veršom, slovo za slovom a na základe textu formulujeme otázky. Vezmime si za príklad Markovo rozprávanie o exorcizme v Kafarnaumskej synagóge. Najskôr však poprosme Pána za dobré spytovanie svedomia. Nechajme sa pritom inšpirovať modlitbou Johna Henryho Newmana. Potrebujem ťa, Pane. Buď môjim učiteľom. Potrebujem ťa deň čo deň. Daj mi čistotu svedomia, ktorá jediná dokáže vnímať a chápať tvojho ducha. Moje uši sú hluché, nemôžem počuť tvoj hlas. Môj pohľad je zakalený, nemôžem vidieť tvoje znamenia. Iba ty môžeš zbystriť môj sluch, zaostriť môj zrak a očistiť moje srdce. Nauč ma sedieť pri tvojich nohách a počúvať tvoje slovo. Amen. Teraz v duchu vstúpme s Ježišom do synagógy v Kafarnaume. Prišli do Kafarnauma a hneď v sobotu vošiel do synagógy. Zaujalo ma to slovičko hneď a tak premýšľam, čo robím hneď, keď prídem domov. Ku komu a k čomu smerujú moje prvé kroky? Ktoré z mojich návykov by potrebovali zmenu? Hneď v sobotu vošiel do synagógy. Ježiš bol Žid a sobota bola pre neho posvätným dňom. Pri tých slovách som si uvedomil, že on vlastne plní svoje náboženské povinnosti. A mne prišlo na ako je to s mojimi náboženskými povinnosťami. Ako slavím nedeľu. Je niečo, v čom by som mohol svoje prežívanie sviatočného dňa vylepšiť? Kedy a s čím prichádzam na liturgiu? Hneď to môže znamenať aj včas. Pripravený, sústredený, motivovaný, očakávajúci, pripravený do služby. Opakom je prísť na poslednú chvíľu. Evanjelista hovorí, že ľudia v synagóge žasli nad Ježišovým učením. To ma naozaj zaujalo. Premýšľam, nad čím všetkým v kostole dokážem žasnúť ja. A koľko percent z toho tvorí Ježišovo učenie? Ako prežívaš bohoslúžbu slova? Čo môžeš urobiť preto, aby si bol pri čítaniach alebo homílii pozornejší? Posadnutý vykrikol, čo ťa do nás? No, to teda nebol príklad slušného správania. A moje správanie sa pri liturgii? A ďalej vykrikuje, viem, kto si, Boží svätý. Nie, nevie, iba háda. V skutočnosti vôbec Ježiša nepozná. Niekedy sa môj mozog vypne hneď pri prvých slovách čítania alebo kázne, veď to poznám a už viem, čo bude nasledovať.
Naozaj? Čo robím preto, aby som spoznal Ježiša a porozumel mu? Ježiš posadnutému prísne rozkázal: mlč. A démon zmlkol. Mlčať, keď treba stíchnuť, a ozvať sa, keď treba prehovoriť. Stíšiť sa, posluchnúť na prvé slovo. Samé výzvy pre môj život. Aj pre tvoj? Všetci sa čudovali a jeden druhého sa vypytovali, hovorí Marek. To bolo asi v poriadku, údiv je fajn, len si ho netreba pliesť so zbytočnou zvedavosťou. A čo schopnosť udržať tajomstvo alebo zachovať diskrétnosť? A napokon Marek hovorí, že chýr o Ježišovi sa hneď rozniesol. Aké chýry roznášam? A koľko z toho je o Kristovi? Liturgia končí poslaním rozchyrovať to, čo je podstatné. Choďte a ohlasujte Pánovo evanjelium. Podobným spôsobom si môžete posvietiť na svoj život aj s pomocou iných biblických statí. Vyskúšajte si to. Za názov pre túto tému som zvolil otázku: čo Ježiš na nás vidí? Ale pozor, hriechy, zlyhania, slabosti, špína, diery, to nie je to jediné, čo vidí. A rozhodne to nie je ani to hlavné, na čo sa zameriava. Nech je naša duša oblečená v čomkoľvek, Ježiš v nás vidí predovšetkým milovaných bratov a sestry, dcéry a synov milovaného Otca, ktorý je Otec náš na nebesiach. Ježiš nezatvára oči pred našimi zlyhaniami, naopak venuje im primeranú pozornosť. No robí tak preto, aby nás z toho všetkého vytrhol. A keď už sme pri tom, v tomto zmysle je dôležitá aj otázka, čo vidíme na sebe a na druhých my. Hriechy sú väčšinou ťažko prehliadnutelné. Vidieť ich to nestojí žiadnu veľkú námahu. Pravda, ak človek nie je práve zaslepený. Prizri sa ale bližšie. Posvied si Božím slovom ešte lepšie. Hľadaj milovaného syna, milovanú dcéru Otca, ktorý je náš Otec na nebesiach. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa tvoje meno, príď tvoje kráľovstvo, buď tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.